Ahojte, ja som Daki a dneska si ideme ukázať vlog od papagajov mojich. Toto je Čiko tu modrý a tu hore je Piťo. Tak ideme si spolu vybrať Čika. Pozerajte. Počkajte, mi uteká Čiko. A je to aj môj bratranec spolu. Dobre, ja som teraz taký mini kameraman. Tento tu typek kuše, preto ho nebereme. No, tu je taký krásny. Pekný. Krásny Piťo. Čičiko, pardon. Taký. Dáme ho na záber, počkaj. Poďme ku kamerke. Tak, a teraz zoberieme Piťa. Piťo viac kúše, preto ho nechceme brať a veľmi uteká. On je taký mini Spider-Man. Áno, on je taký mini Spider-Man. Počkajte, ja idem z iného uhlu natočiť. Čo nechci má chlapec môj krásny. Prepačte, ale... Napínavé toto. Zober ho. Teraz. Poď teraz. Teraz, ver ho. Teraz. Máme ho, ľudia. Inak ho musím odchytiť. Dobre, tak ho nemáme, ľudia. Zlá správa. Máme ho. Pozri sa to kamery. Dobre, daj ho späť a ukončí video. Takže toto bol môj mini vlog o mojich papagajov. Sú to andulky. Toto je ten, Piťo je starší ako Čiko. A oni sa tak niekedy tak bijú, proste sa hrajú. A niekedy veľmi nepočúvajú, ale proste sme chceli dvoch, lebo jednomu by bolo smutno, lebo my proste chodíme teraz veľa na dovolenky a tak. Takže ahojte a prosím dajte mi odber a like. To budem vážne šťastná. Takže ahojte.